Zdravím vás. V dnešnom videu si predstavíme základné zásady, ktoré by ste mali dodržiavať pri manipulácii s potravinami, aby ste minimalizovali riziko alimentárnych nákaz a chránili zdravie svojej rodiny aj seba. Tu je zopár pravidiel, ktoré je dobre dodržiavať doma, nielen v profesionálnej kuchyni. Pri príprave jedál je veľmi dôležité dbať na čistotu. Pred začatím varenia a počas neho si vždy umývajte ruky, a to najmä po použití toalety. Pracovné plochy a kuchynské nástroje udržiavajte čisté a pravidelne ich dezinfikujte. Kuchyňu aj potraviny chránte pred hmyzom, hlodavcami či inými zvieratami. Surové mäso, hydinu, ale aj morské plody je potrebné oddelovať od ostatných potravín, aby ste zabránili prenosu škodlivých mikroorganizmov. Na krájanie surového mäsa používajte iné nože a dosky ako na hotové jedlá. Hotové pokrmy nikdy neskladujte spolu so surovými surovinami. Potraviny vždy dôkladne tepelne spracujte. Mäso, hydina a morské plody by mali byť vždy dobre prepečené. Polievky a vývary nechajte prejsť varom a zabezpečte, že ich teplota dosiahne aspoň 70 stupňov Celzia. Mäso má byť po tepelnej úprave úplne bez ružovej šťavy. Pri ohrievaní jedla sa uistite, že aj vo vnútri dosiahne najmenej 70 stupňov Celzia. Uvarené a rýchlo kaziace sa potraviny by ste mali čo najrýchlejšie skladiť v zariadení na to určenom a potom vložte do chladničky nastavené ideálne pod 5 stupňov Celzia. Aby ste nemysleli, v domácnosti môžete hotové pokrmy schladiť, povedzme, takže ich uzavriete, napustíte do dresu vodu, do ktorého môžete prípadne pridať aj ľad. Jedlo bude rýchlejšie schladené, napríklad polievka, omáčka, ale aj iné pokrmy. Nezabudnite však všetky pokrmy dôkladne zatvoriť, tak aby do nich nenatiekla voda prípadne. Hotové jedlá nenechávajte v chladničke príliš dlho a pred podávaním ich udržujte horúce. Mali by mať viac ako 60 stupňov Celzia. Potraviny nerozmrazujte pri izbovej teplote, ale vždy v chladničke. Pri manipulácii s vodou a surovinami používajte len pitnú vodu a vyberajte si vždy čerstvé a zdravé potraviny. Uprednostnite výrobky, ktoré boli spracované bezpečnými postupmi, napríklad pasterizované mlieko. Ovocie a zeleninu dôkladne umývajte potečúcou vodou a nikdy nepoužívajte potraviny, ktorým už uplynul dátum trvanlivosti. Takže krátke zhrnutie. Vždy majte čisté ruky. Oddelujte surové potraviny od uvareného jedla. Jedlo vždy dostatočne prevarte. Hotové jedlo skonzumujte čo najskôr, alebo ho rýchlo schladte a uskladnite v chlade. A na prípravu používajte vždy pitnú vodu. Dodržiavaním týchto jednoduchých pravidiel znížite riziko ochorení prenášaných potravinami a zabezpečíte bezpečné a chutné pokrmy pre všetkých členov domácnosti. Prajem vám veľa zdravia, dobrú chuť. Ak vás zaujíma, ako jednoducho a prakticky riadiť hygienu a HCCP systém vo vašej prevádzke, sledujte naše videá HCCP po lopate na YouTube.